plagátové dievčatá, v monterkách, na traktore, so spíjačkou, s dokonalým účesom a obrovským úspevom. Samozrejme, nie americkým. Na Slovensku sa čoraz viac hovorí o tej dobrej a zlej kultúre. Nejaká časť ľudí sa snaží akoby že rozoklať práve tú kultúrnu obec a že nejaká nerovnosť sa dostáva tam. Pre mňa ale to je aj o tom, že oveľa jasnejšie vidím, že je to konštrukt, že to neexistuje. Že ľudia, ktorí robia umenie, naozajstné umenie, jednoducho nenávisť nešíria. Je to v takých drobných momentoch dňa, napríklad keď sa to predbehne vo fronte alebo niečo také. To je úplná drobnosť, takže ja sa učím tým ľuďom povedať, že prosím, buďme všetci k sebe férovi a buďme k sebe rovní. A neustále sa učím k empatii a zároveň k tomu, že nemať takú autocenzúru a nebyť taký vychovaný normalizačnými rodičmi, ktorí vlastne hlavne, aby nebol oheň na streche. Áno, dneska ráno, keď som si prečítal správy, kde jeden náš popredný reportér hodnotí situáciu na Slovensku a medzi iným tú najtrápnejšiu, najpalčivejšiu tému, a to je cesta nášho predsedu vlády do Moskvy za Vladimírom Putinom, áno, vtedy som sa cítil nerovne.